pokus o šega nula dobrý. Pokus o šega nula neplatný. Pokus sa nezdaril. 115 korun. Pokus o dvárna, ktorým mám platný. Naložím dvačinku 100. Činka je upravená, a sa zádam, prvý pokus, 117 korunov, pripraví sa sedláčik Petr. Pokus pasicu, ktorý má platný. Sedláček zvýšil. Pokus neplatný. Pokus
Oportunidade de dar uma base. Pokus má si tu tým a vládny. Aj tu vzadu ešte. Neviem, či tam sú to len dver. Vy sa tam vidieš, ale vôbec neviem, či vôjdeš tam ako. Prečo? Na to stane tým. Asi. Určite, tak zo zadu. Tady. Bych musel moje zpěstě z toho chodbu, když jsme po schodu, ale jsem se pod... Pokus Boža neplatný. Inka je upravená. Sedláček Petr. Prvý pokus. Pripraví sa Gasiho. Aj, zaber. Pokusem váš kár, ten bol platný. Sedlák. Upravená, hodová krátko, 125 kg. Pripraví sa Masíc Adam. Pokus neplatný. Motošinky ostáva, 45 kg. Vlastne určite pokus nastupí, vlastne záda, pokus prečí. Petika, poprosím pes. Pokus Milan Vladný. Naložíme na čipku. Pokus neplatný. Poď, Peťo, zabojuj!
Pokus môže tento dať, ktorý je neplatný, naložiť na tým ústav. Pokus dá si odať, ktorý má platný. Pokus neplatný. Hoď. Hoď, zaber. Pokus môže aj tentokrát nepovedať.